Toto je náš okamih pravdy. Ideme na to. Kto sa teší, nech dá ruky hore. Celé mesto spolu s nami. Kto sa teší, nech dá ruky hore. Aj ostatní? Dobre. Kto sa teší, nech dá ruky hore. Dobre. A máš peniažky na autobus? Nemám. Nemáš? Môžem ťa pozvať? Môžeš. Hej. Tak nech sa páči. Takto, díky. Dievča. Tak skúsime, že či aj ostatní dajú ruky hore. Kto sa teší na autobus, nech dá ruky hore. Kto sa teší na električku, nech dá ruky hore. Kde máš ruky? Nie, hop, hop. Pánožky. Budem ťa držať, dobre? Vysím. Pekné nedeľné ránko prajeme všetkým, ktorí nás sledujú. Toto je Tereska, ahoj. Pozdravíš sa? Prečo? Máme... Tam sú táčiky. Táčiky, no, lietajú. Aha, aký veľký tak. Teda, poriadny. Poradný. Tak, super. Tak kam pôjdeme, povedz? Na autobus. Pôjdeme na výlet autobusom? Áno. Bude to super? Áno. Sa tešíš? Áno. Dobre, a akej farby bude? Neviem. Oranžový? Oranžový. No teda, to bude paráda. Že? Je nám hrozne super spolu. Však? Pôjdeme na kavičku? OK. Ja si tam lodičku. Lodičku. Toto tu je. Kto je toto decko? Kto je? Nie! Pomoc! Pomoc! Doma to tu naháňa. Rýchlo! Aha. Bude sranda? Dobre. Hej. Prečo pôjdeme cez mosti? Lebo pôjdeme k babine. Ona býva na druhej strane, no? Tam? Aha, presne. Tam. Tam. Toto decko malé. Ten vtip? Dievčatko. Povieš mi ten vtip už? Vtip. Ako? Vtip. Ten bol super. Vtip. Pozor, štart. Shit happens. Už ide autobus. Bratislava. Štandardný. Je autobus. Aha. Tam nastupujeme. Povieš? Láska. Sme. V električke? Hej. Páči sa ti to? Ona ani nedýcha. Dýcháš? Nasleduje zastávka Nedýcha. Sa jej to veľmi páči. Farského. Cítim sa ako Vilo Rozborov, ktorý plní priania. Povedz, ako sa ti páčil náš výlet. Dobre. Dobre. Asi volá na tej električke. Hej. Hej. Ideme ešte autobusom? Tak zakývaj všetkým. Povedz čaute. Čaute. Díky.